som veľmi rád, že je to športové, stávajú takou spoločnou akciou všetkých klubov v Hornej Nitry. Tak by som tu veľmi rád privítal a budem čakať, že bude nejaká odozva. Keď sa pozerá tam, tak vítam Krásu z Kanianky. Vítam tu Spolkárov. Vítam tu moju alma mater Gabku. Ahojte! Stále zavítali. Vítam tu Fénix. Ahojte! A neviem, či budú to aj Ulicu z Haku. Áno. Hej. Ahojte! Pane řediteli. Šašo! Ale s vajíčkom je zo Žižkovky, vážení priatelia, vajíčko je stále na lyžičke. Vajíčko sa potula, vajíčko sa natria, stále je na lyžičke. Dobrý deň, tu krása telka. Čo sme? Kto sme? Prečo sme tu? Na čo sme tu? S kým sme tu? S čím sme tu? Výborne, nevadí. Výborne. A futbali si tak trčí. Aha, pozri ešte. Hop. Paráda, to super. Som veľmi rád, že ste všetci dneska prišli. Som veľmi rád, že ste si zasúťažili. Teraz povedom, že sme všetci, ale na budú to pozrieme. Súťažiaci dostanú aj jednoduché. Je tam napísané aj, že za čo, že za všetko. Ešte je dostanú. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Teraz, deti, ktoré súťažili od najmenších, budú chodiť sem. Mačko, za čo dostávaš? Poď sem, Mačulo. A zaťaskáme najmenšej krásavky. Marek! Marek! Prvé miesto, to musím povedať, že to bol teda dobrý výkon. Ja zmením vo všetkých disciplínach. A to? Sebastian! Tretie miesto, Tibor Kirtner.
Zákonný zastupca.